Robo, si tady doma, jaké jsou pocity? Tak neviem, či zrovna doma, pocity sú fajn, snažím sa byť každým lepším človekom, ako som bol včera, a takisto lepším jazdcom, ako som bol včera. Jaké jsou ambice? Tak ako som povedal, byť lepším, ako som bol včera, to je pre mňa podstatné, bez ohľadu na to, či budem prvý, druhý, piatý, desiatý, ale výhra, myslím, každého jazdca je dojsť do cieľa, takže držte nám palce, aby sme boli v tej cieľovej rampe. Nějaký vzkaz fanouškům? No jasné, užite si to tak ako aj my, fandite nám a príďte nás podporiť. Ahojte. Děkuju. Jaro, jaké jsou ambice pro letošní ročník Rally Tatry? Tak máme pekné rýchlostné skúšky, rýchle, tak tešíme sa na zajtrajšok, na krásny čas a na pekné súboje, takže dúfame, že sa nám bude dariť tento rok. Minulý rok to nebolo celkom ono, sme odstúpili po druhej skúške z vedenia súťaže, tak tento rok dúfam vydá a bude to lepšie, takže tešíme sa. Máš nějakou zkoušku tady, na které nejvíc zabereš, která je pro tebe taková ta stěžejní, kde si myslíš, že budeš nejrychlejší? Tak rýchle sú všetky, takže budeme sa snažiť držať to všade, kde sa bude dať. Vzkaz fanouškům na závěr? Tak príďte podporiť dneska večer na okruh a zajtra čo najlepšie pošte a dávajte pozor na seba, držte palce. Romane, vítej na Tatrách, vyhrál si shakedown, jaké to je? Úžasné, vzhledem k tomu, že ti nejrychlejší nejeli, tak je to výborný úspěch. To jsi trošičku podcenil. Jaké jsou ambice na letošní Tatry? Ambice nejsou prakticky žádné, protože jak víš, tak jsem naposledy jel v září minulého roku nějaký závod, takže uvidíme. Fakt jdeme si to užít a doufám, že to bude pěkný závod. Vzkaz fanouškům? No ať se chovají slušně a ať mají výdrž, protože na Slovensku se dostat k trati není vůbec jednoduchý, příjezdové cesty nejsou žádný, takže mají můj obdiv, že se na to jdou dívat. Udíkej za Danem na autogramiádu a užij si to. Jo, moc díky. Jožko, Ascona připravena? Tak musím povedať, že je pripravená, aj keď to bolo na poslednú chvíľu, pretože tak ako u mňa je zvykom, všetko je na poslednú chvíľu, ale dúfam, že sa to podarilo dobre urobiť a dojde to až do cieľa. Na městském okruhu, bude to show nebo závod? No, musím povedať, že dal som si taký cieľ, že nebudem sa vôbec proste tlačiť na tie moderné autá, ale chcem mať z týchto pretekov hlavne radosť, urobiť si radosť a samozrejme ja mám najväčšiu radosť vtedy, keď vidím, že diváci majú radosť, takže viac menej aj na divákov. Samozrejme nechcem to predať úplne, že pôjdem krokom, to nemôžem povedať. Samozrejme triedu a 2 VD by som chcel akože vybojať čo najvyššiu priečku, ale dávam prednosť divákom. A teda na závěr vzkaz fanouškům? Nerozumel som? Na závěr vzkaz fanouškům? No, aby sa každý postavil na okruh, tlieskal a aby som videl, že majú radosť. Děkuju.